Dobrý deň, moje meno je Marián Kompas a som konateľom spoločnosti Alfa Repair Garage, ktorá sa zaoberá opravou motorových vozidiel po nehodách, či už väčších alebo tých menších. A v tomto roku sme sa rozhodli spraviť pár videí, ktoré vám nejak pomôžu, keď sa vám stane nejaká poistná udalosť a nebudete si vedieť rady, ako vypísať správu o nehode, kedy volať políciu, kedy nevolať, ako správne nahlásiť poistnú udalosť do poisťovne, kde si dať auto opraviť, či to musí byť autorizovaný servis, zmluvný servis, alebo to môže byť aj neautorizovaný neznačkový servis. Až po samotné ukončenie poistnej udalosti, a to vyplatením finančných prostriedkov na účet. Celým týmto procesom vás prevedieme, tak aby keď sa vám takéto niečo stane, aby ste si vedeli rady a nemuseli rozmýšľať, že čo ako ďalej. Tak nás sledujte a prajem vám pekný deň. Dovidenia.